Po bolestnej, ale aj hlbokej a krásnej udalosti, odchode môjho otca do večného života, mi bolo cťou prijať túto zákazku. Úloha bola jasná. Zmeniť atmosféru v kuchyni na miesto, kde sa človek teší domov. Na vôňu kávy, na pokoj rána, na chvíľu pre seba. A ja som si v praxi znova uvedomila, čo znamená Rua Noa, premieňať bolesť na krásu, smútok na radosť, prázdno na plnosť života. Do steny som tento raz zakomponovala aj srdiečka. Bola to špeciálna požiadavka, ale pre mňa predovšetkým symbol. Symbol lásky, ktorá sa nestráca, ktorá pretrváva a ktorá cez krásu zostáva prítomná.